Nakuknite do súkromia známych televíznych tvári. Herca Vlada Kobielského sme vyrušili priamo pri práci. Hviezda Oteckov prezradila plány na leto aj svoj názor na fanúšikov seriálu. Stalo sa vám aj niečo také absurdné už, že si si povedal, že to už je moc? Zažil som naozaj, že tí SBS-kári mali čo robiť, že až tých ľudí pučili tie zábrany, aby to tam dali do poriadku. Sledujte Markíza Backstage exkluzívne na markiza+.sk.